Takže čaute ľudia, vás vítam u tohto nového videa. Dneska to sú opäť reelska, na ktorých sa nesmiem smiať. Opäť ich vyberal Boris a Dominik, takže čakám tu postihnuté deti. Čo? Poďme na prvý reel. To je všetko. Jak mu spadol na hlavu ten... Lord forgive me. Pani M&M to dostala tvrdo medzi polky. Ten som videl, ten som videl a ten je dobrý, to je dobrý transition. Taký na ban síce, ale... Shitin Rach Day. To nie je stránka, kde ho každý deň dáva. Ja, to je ani My Talking Tom hudba. Neviem. With a challenge, Rizzo gets a good read, but Joro off the ceiling. What a save from Jaden! Komu nekúchaj sa na mňa, prosím. Ako sa na mňa kamarát pozrie, keď prezentujem niečo, čo má 90% hodnotu mojej známky, no. Viem, som spolužiak s Dominikom a tam sú také toxichty na dennej báze. Tam proste učiteľ sa otočí a... To som videl asi. Koľko za kus ma teraz boli chrbát. Jak on proste skočí a už tam bežia a on tam je tak. Jak Boris, keď spí. Ja sa cítim znasilnený po tomto reele. To si dal ty, že? To vybral Dominik. Ukradol mi Vajsa, teda čo? Dobre, ustal som to. Viete, že sa mi na tom najviac páči? To ten recept tu nakrájí Classic Vanilla Cake. 2x šálka bieleho cukru. Jak proste ľudia sa naučili, že keď nechcú ban, tak musia tu dať, že recept. Alebo zostrojenie auta. Jaké sú vlastne komentáre? SpongeBob mi Bob. Poďme na ďalšie reelsko radšej. Man, I love being the minor of the group. I like mine. To nechápem. One shall stand, one shall fall. Pre tých, čo ste nechápali, tak je tam, že Kanye West odhalí svojho ďalšieho tajného hostia, ktorý sa objaví na koncerte a objaví sa tam najmenovaný vládca za druhej svetovej vojny. It's just not fair. Bum bitty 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 bum bum. Bum bitty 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 bum. Bum bitty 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 bum. To nechápem. Čo majú Židia a basketbaloví hráči spoločne? Dobrí ľudia sa snažia užiť si svoj život. Akože Židia nie sú dobrí ľudia? Hej. Ani basketbaloví hráči? Hej. Oni sú also shoots and ladders and a ball. Doesn't this seem like too much stuff? Well, I'm coming. Holy fuck.
Ja nebudem ani prekladať ten text. Ako bro sa cíti, keď povie, že má potenciál na 7-ročné dievča. I turn good players into great players and great teams into champions. I really like you. I really like you too. Sucker. Now you're good. It's no sweat mogging betas when they're already gooning themselves. Co to bolo? Proste Mysterio sa zrazu zmení za MJ a není to sranda, keď si sami gunia alebo dačo také no brain home. Kámo, normálne môj mozog tak spočilo, že mangan rawon wis oleh daging, endok asin, topping lengkap mek 10.000. Mau ranti. Galaxy Z Flip, nový design. Ste tá hudba. Ale toto som videl, za to mi to neprišlo také vtipné. Neviem, či mi to takto z vás ukazoval, alebo takto iný. Nevadí. How it feels when my wife finally starts talking back to me. This is where the beating starts. Neviem, čakal som dačo viac. Čakal som niečo prelomové. Neviem, minulé video mi prišlo vtipnejšie. To som iba ja vyberal. Neviem, smutný som teraz. Fakt. Sme to video ukončili tak, že proste zle. Hold, stáva sa to, Boris, ty už nikdy nič nevyberáš, aby si vedel. Na 3 píšem už iba Dominikovi. Nie! Nie, myslím 3 pokračovania. Že ja som dačo povedal. Vy dajte like, odber, zdieľajte. No a uvidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte!